Ahojte. Povedzme si o vnorených funkciách. Vnorená funkcia v Exceli je v princípe nahradenie niektorej časti v jednej funkcii inou funkciou. Kým sa pustíme do zadaní, vytvorme si list plodín, aby sme ich nemuseli stále prepisovať. Čo sa zadania týka, v tomto prípade chceme, aby sa v jednotlivých poliach vypísali údaje z databázy. Pri zápise funkcie VLOOKUP musíme zamknúť adresy buniek, aby sme mohli funkciu kopírovať. Môžeme do každej jednej bunky vypísať VLOOKUP ručne, alebo pri kopírovaní prepisovať číslo stĺpca, z ktorého potrebujeme odpoveď. V našom prípade si ale pomôžeme funkciou column. Táto funkcia, ak jej nezadáme žiaden argument, napíše poradové číslo stĺpca, v ktorom je napísaná. V našom prípade je to 10. stĺpec. My ale potrebujeme, aby bol výsledok číslo 2. Takže od funkcie odrátame 8. Kopírujeme si funkciu, aby sme videli, že funguje tak, ako potrebujeme. Funkciu column si skopírujeme bez znamienka rovná sa a vložíme namiesto čísla 2 do funkcie VLOOKUP. Takto máme vytvorenú funkciu VLOOKUP s vnorenou funkciou column. Ak takto zapísanú funkciu skopírujeme, VLOOKUP bude ukazovať požadované hodnoty pre jednotlivé bunky. Druhé zadanie je, že chceme, aby sa bunka s plodinou zazelenala, keď sa začiatočné písmeno plodiny bude zhodovať s testovacím písmenom. Najprv potrebujeme zistiť prvé písmeno z textu. Použijeme funkciu left, zvolíme text, teda bunku s plodinou a počet znakov, v našom prípade 1. Teraz napíšeme funkciu if, kde porovnáme bunku s prvým písmenom textu a bunku s testovacím písmenom. Ak sa zhodujú, Excel napíše 1 a ak nie, 0. Dôvodom tohto zápisu je, že takto vieme zapínať a vypínať podmienené formátovanie. Teraz vnoríme funkciu left do funkcie if tam, kde máme adresu bunky s plodinou. Takto vznikla funkcia, ktorá porovnáva prvé písmeno v bunke s plodinou s písmenom v teste. Teraz vyberieme bunku, ktorej farbu chceme meniť. V podmienenom formátovaní si vyberieme možnosť s použitím vzorca a celú funkciu sem nakopírujeme. Teraz stačí zvoliť formátovanie, ktoré sa aktivuje v prípade, že funkcia if vráti, teda vypíše číslo 1. Ďakujem za pozornosť a ahojte.